ľudia, a dneska tu budeme hrať Minecraft The Hive. A veľmi som vás chcel poprosiť o like a odber. Dnes pravdým dáme zasa tých 50 odobrateľov, ja vám dúfam, vy ste najlepší fanúšikovia na svete. A dneska tu budeme hrať The Bridge. Včera som si trošku tohoto zahral The Bridge. Lebo ja neviem hrať solo. Som si raz zahral solo a som hneď ani jednu výhru som nedal, som mal 10. A toto sú, no, nechajme tak, ale toto sú moje štatistiky. 44 game, Victory 13, no super, veľmi veľa, 13, no 44. Golov 15, to je veľmi ťažké, no nie, ale kilov 62, ale umrlo som 165. To je veľmi zaujímavé. Jak som mohol umrieť 165 za 44? What the heck? Nechápem vôbec tomu. A som myslel, že my ideme do vody urobiť normálne El Primo. No ale bravo. No, Minecraft na server Filipom. Budeme trošku, nebudeme tak často. No super, 2v1. No tak to som 2v1. No, super, 2v1. Tak tu ja akože mám čo robiť teraz, že 2v1 je. Čo robí? Najdeli, no? Kde je? Umri! Kde si? Tu si! Tá ona... Kde je? Ježiš, ja som neskočil. No, tak to bolo jasné, keď boli 2 proti 1, akože... Hele, tak to je... Hele, oni majú heky, hele... Hele, to čo je, hele? Ježišmaria. No poď už dole, veď ja ťa zabí. Že to nie rozdal s nimi rovno. Nechaj ma! Vám hovorím, že ja som rovno mohol zostať a nenatočiť videjku, keď som neočakával, že budú čo 1 proti 2. Ok, ale sa aspoň snažím, takže... Bum. To rýchlo tu vybiehnem. Ježiš, ona spadla. Maria, Jak sa zo mňa prešla? No, tak to nechajme trošku tak. Ideme skočiť dole. Uííí. Čau, nedávame, máme sa čo čakať. Tribúna normálne. A skačem, nedá sa. Chcel urobiť žabku do vody, len sa nedalo. No, zasa čakám, ja chcem byť 2. A kde je ten jeden typek? No, idem za ním, idem prenasledovať. Sahur. No. Som s tým typkom jednotkovým, ale sme level 3, on tam môže byť 20-kový max. Takže 22, ale sú 22, tak dúfam, že tam tiež jednotka bolo mňa. No hraj! No bagdajaký. Ranuj. Ten typek... Tak, ti hovorím, že oni majú aspoň 10. A tu mám jednotku, Maria. OK. Kde si? Šmucheľ! Umri! Šmucheľ! Ty tam stojíš a tam pobehuješ? Ja sa tu mŕem, jak LeBron James to musím robiť. Idem obraňovať teraz. LeBron, šmucheľ ide. Chodím ťa. Orangután azijský, tam čo robí, akože? Tu je ten orangután azijský. On ideme, tak to je pre mňa orangután azijský.
Nech sa zabiť. Nie, tam už sa nedá. Nie. On sa chcel zabiť. Vody zlo. Tak na strechu sa nestihol. Level 20. Tak proti mne bol level... Tak. Ja som byť s levelom 20. Ale vieš čo mi padne? Oni dvaja proti nám dvom. Alebo oni dva proti nám dvom. Mám 2 ako 20, ja mám byť s ňou hele. Akože kde má hlavu. Ja som s tým štívakom. Nie. No. Villagerom. Taký dedinčanom po slovensky. Ja sa ich nebojím. Proste im bojím. Krompa. Sa zabijem. Chcem ho zabiť. Dík! Maria. A čo na mňa? Veď ja som si tam pekne robil cestičku pomaličkej. To neskačem akože. Veď Satan! Satana! Neboj sa, ja si to z neho vydržím. Bum, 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 bum. Ja zabijem. Veď ja som jak chill guy. Umri. Umrel! Nie, Ho, jakže neumrel? Dobre, umrel. Dobre, umrel orangutan nazvisky. Bum, bum. Nie! Ježiši! Tak ja to mám čo s tým toto robiť? Tak ona je keď 20, tá ja čo mám toto robiť? Pekne, katkoška. No, zlá katkoša, ale pekne si villager azijský. Dík, jak bomby idem. Tu. To koľko sú Vieš? Čau. Happy. A som dal kill. Nemáš sa so mnou zahrávať do ptájov, páneš. Aj horšie môžeš, keď sa... Tak ty si. Ale spadla katkoša. Ale nie, hop, hand, hit. Zabil katkošu. Dobre. Ja si tu chillujem proste. Môžem robiť helik. To si nemôžem, bo katkoša zabila hip-hop. Ja ich ľúbim trošku tak katkošky. Vypadni. Nepustíme ťa. Zabil katko... Počkaj, umrela? Ja som zabil katkošu! No, neviem, teba vôbec nevidno. Nie! Pozor, zadný útok! Zadný útok! Kde ide? Uiii! Neron! Enderpearl! Teleporting in the world. S nimi skratkoša. Kde sú? Tak ako bronzové miesto. Super, vyhrali 3. miesto bronzové. Dobrý. Mali byť na zlatom, ale oni vyhrali fakt bronzu. Happy. Oh, ja som zvolil 3 Enderman. Teleporting in the world. What? Maria, nemôžeš tu heko. To je asi 4-blokový skok, Maria. Tak ja neviem, ja to bude prvú. Yes! Happy, čau. Myslím si, to je nejaký creeperos, ale čau, Enderman. To teším. Včera som mal takého kroj s pivou sebou, a on bol najsilnejší hráč na svete, vám hovorím. Tam je George. My skorujeme po prvýkrát v živote. On je hneď dopredu, ak my name is John Cena, ale ja sa... A my sme skorovali.
Tak, toto musíme asi trošku vystrihnúť, ale ja neviem strihať, tak, ale to nechajme tak. My sme lepší ako oni. Kamo, idži ven. To nedáš. Mám to. Mamma mia, to nedáš, veď si taký slabý. OK, no. Edgar Bike. Skočím hore. Nie, prečo niektorí skačú 2 bloky, ja neviem. Chápete? Oni nechaj nehitnú. Cez oheň sa dá. 2, 4 chcem byť. Da. Vieš čo, pani? Level 1. Level 2. No, čau. Neviem, čo mu je. Lebo som legendary hráč. Najlepší na svete. No, tak tento je fakt legendary. Pajman. Skorujem ja come si Kylian Mbappé ako Neymar, ako Ronaldo, brazílsky aj Cristiano Ronaldo. No. Umri, hele. Nie! Edgar Bite skoroval, ale skoro som tam bol len Pajman. Dobre, sme odoskôr na ich strane. Hej, čo robí more? Hej, to... Kámo, to sa môže, akože? Mňa nedáš. Pekné pupidok! Si myslíš tak, že... neviem tak povedať, lebo by som dostal žltý dolár. Takže... Ježiši Maria. Ježiši! LeBron James. Tak tebe... Ja sa nebojím ich. Edgar Bite zase dobre. Dáme na svoju obľúbenú pozíciu a idem bombiť teraz. Môžem robiť chill die na nich, idem robiť. Nie! A kto dal gól? Nie, oni! Ty satan, čo robíš? Ja som mal to vlastne tak urobiť. Ježiši Maria. Zahráme jednu. Ne, čo idete? My sme prví, he. No, sami na chvíľa. My sme. Tu Paimant, okej. No to nie je Paimant, je to level 1. Ale tu Paimant, ale to je level 1. Takže s nimi bol ten level 4. Čakaj, to je level 1, Penny. Level... Paimant level 1, super. S kým som... Keď tu je... Paimant! Akože... Paimant je pekný. No, to ho shodíme. Bum. Ale nechápem, jak on má asi toto. Som najlepší hráč v tejto hre. Čo robíš, sátan? Poď, Paimant. Vyhrávame. Dal gól Chromify 10. To som ja. To keď sa ma nechce pridať v Minecrafte. Tak si ma kľudne pridajte. Budem šťastný len. Ja sa nebojím. Vôbec sa nebojím. Tak proste, jak MG Fitman. Kamo. Easy shit, Pajmantom. Oni tam budú kempiť, oni si myslia, a ja tu vybehnem proste. Takže toto bude posledná hra. Kamo, jak Mr. B som to si obklúčil ich. 2 góly v jednom zápase. Haha. Za to... Aj máme peknú. Tururu.
A dneska to bolo všetko a dúfam, že sa vám video páčilo. Nezapomnite dať like a odber a nezapomnite zdieľať. Čus!